Vráťme sa najskôr v krátkosti k minulému týždňu. Odohral si prvé súťažné zápasy za Vlkov. Ako si sa počas nich cítil? Tak, cítil som sa dobre. Nastúpil som po dlhšej dobe a dúfam, že sa mi bude takto dobre hrať aj naďalej. A za najlepšie z celého týmu poznáš našho najbližšieho súpera, ktorým je mužstvo Topoľčian. Už sa tešíš na súboj so svojimi bývalými spoluhráčmi? Áno, celkom sa teším. Už sme si aj písali, boli tam nejaké podpichovačky a myslím si, že to bude ťažký zápas, ale keď budeme koncentrovaní, tak to zvládneme. Nosíš číslo 26 a vlasy máš rovnaké ako Michal Hanz už v časoch svojej NHL kariéry. Našli sme tú správnu spojitosť? Myslím si, že nie. Číslo je úplne náhodné. No teraz som nosil 21 a potreboval som zmenu, tak som prehodil na 26 od minulej sezóny. Vlci žili na